na to, dámy a páni, hontianské Němce, Boží klasika. Môžeme, poďte. Máme ho odštartovaný, zatiaľ taký klídek na základni, ale jeden prúd, druhý prúd, už je vonku, voda bude napadať a rozdiel, už máme stále na základni, treba dať pozor na seba. Veľa spojov nespojených. Stále veľa spojov nespojených. Ale Kalensko sa snaží a verím tomu, že to dá. Takže hontianske Nemce rozbehnutý svoj pokus na Svetožom v Senohrade, 30. sekunda nám uplynula. Ale budú tlačiť to dopredu, takže tvrdšie určite na svete, ako som si istý, v akom čase uvidíme v malú chvíľu. Na ľavej strane to bolo rýchlejšie, 40,94 na pravo.